Cestovný ruch, ten je dôležitým odvetvím nielen pre exotické destinácie či svetové metropóly, ale ešte dôležitejší je aj pre regióny. Prináša pracovné príležitosti a prispieva aj k rozvoju danej oblasti. V rámci ďalšieho stretnutia zo série Riešenia pre Piešťany budú účastníci diskutovať práve o význame budovania destinácie. A skutočnosť, že cestovný ruch je vlastne historickou súčasťou kúpeľného mesta a podporuje komunitu, vyzdvihuje aj Tomáš Hudcovič z občianskeho združenia Prosivitate spoločne pre Piešťany. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Tomáš, čo je teda potrebné pre dlhodobý rozvoj cestovného ruchu v Piešťanoch? Piešťany sú spojené s kúpeľníctvom a teda v podstate s cestovným ruchom od nepamäti, práve tým sú špecifické. Avšak v dnešnej dobe sa nemôžeme spoliehať len na kúpeľníctvo, ktoré momentálne ťahúňom, ale musíme ponúknuť turistom aj iné zaujímavosti v meste ako takom. Od roku 2012 u nás funguje oblastná organizácia cestovného ruchu, ktorá by mala pomáhať s prilákaním návštevníkov a myslíme si, že pre dlhodobý rozvoj cestovného ruchu je najpodstatnejšia spolupráca, pomenovanie si toho, čo chceme dosiahnuť a potom samozrejme mravenčia práca na vytvorení atrakcií, lákadiel a na zvyšovaní kvality poskytovaných služieb. Toto sú veci, ktoré častočne fungujú, častočne nefungujú. Práve preto sme na dnešné stretnutie pozvali Ivetu Niňajovú, ktorá stála pri zrode klastra Liptov a momentálne sa podieľa na budovaní mestskej destinácie Košice. Je to odborníčka na slovo zata a preto veríme, že jej skúsenosti pomôžu aj nám a budeme si môcť zobrať príklad toho, ako posunúť tú našu destináciu dopredu. A profitujú podľa vás z cestovného ruchu v súčasnosti aj radoví občania v Piešťanoch? No, ak chceme mať fungujúce mesto, tak jednoznačne musia profitovať aj radoví občania. Piešťany prišli po revolúcii o značnú časť výroby ľahkého priemyslu, ktorá bola jedným z pilierov zamestnanosti v meste. Takže vlastne o toto sme prišli a v súčasnosti sa musíme práve orientovať na cestovný ruch, pretože práce máme málo, mladí ľudia odchádzajú, mesto nám postupne starne a cestovný ruch je tým odvetvím, ktoré môže priniesť vytúžené pracovné príležitosti. Ak sa nám podarí prilákať dostatočný počet návštevníkov, veríme, že profitovať na tom budú všetci od taxikárov cez kuchárov, čašničky, upratovačky až po fyzioterapeutov. Tým pádom títo obyvateľia získajú financie, ktorú zase naopak môžu minúť v obchodoch a v službách, čo dá zase prácu ďalším. Čiže je to kruh, ktorý sa nám nejakým spôsobom uzatvára a veríme, že práve vďaka cestovnému ruchu môžu profitovať všetci. Ďakujem pekne, toľko teda Tomáš Hudcovič z občianskeho združenia Prosivitate spoločne pre Piešťany. Majte sa pekne. Ďakujeme. Ja dodám, že ak vás teda zaujíma problematika cestovného ruchu, tak môžete aj vy prísť diskutovať po 10:00 v Kursalone v Piešťanoch. A poviem, že cestovný ruch, alebo teda ľudí, ktorí dosiahli niečo v tejto oblasti, si budeme všímať aj o chvíľku, pretože vám prinesieme rozhovor s riaditeľom oblastnej organizácie cestovného ruchu Horná Nitra Bojnice Ľubošom Jánošíkom. A ešte poviem, že k budovaniu dobrého mena destinácie prispievajú samozrejme rôzne kultúrne podujatia, iné akcie, ktoré prilákajú aj nových návštevníkov a aktuálne je to v Piešťanoch festival rozhlasových rozprávok Zázračný oriešok, ten sa začne zajtra a aj o tomto festivale budem hovoriť dnes po 10:00 s hosťom Rádia Regina, spisovateľom a dramaturgom Jánom Uličianskym.